Zdravím hráčov, sledujete tretie vydanie našej rubriky Endgame Live alias Minútka za psy. Týždeň uplynul, 7 dní sa prevazil cez horizont, nad ktorými vlajú vlajky Nintendo a keďže opäť je o čom hovoriť, môžeme pristúpiť rovno k veci. Sekcia články, tak ako som slúbil, zase prešla určitou aktualizáciou a keďže som v poslednej dobe nakúpil pomerne dosť hier, myslím, že na minimálne také 3 diele tohto videobloku budeme mať o čom hovoriť. Avšak začneme po porade. Ako som vás pripravoval Tenchu Deadly Shadow Assassin, som s veľmi veľkým očakávaním začal hrať a musím povedať, že práve dneska som túto hru dojel na všetky obťažnosti s tým, že hodnotenie presiahlo u všetkých levelov A. Je tam ešte možnosť prejsť to najskôr, avšak asi málo šialencov na svete to dokáže. Tak ako ste si mohli prečítať v recenzii, táto hra ma veľmi prekvapila. Myslím si, že v súčasnosti je to asi najväčší hit tento rok na Wii, čo sa dá kúpiť. Avšak samozrejme prihľadáme na to, že stealth akcia nesedí každému a mne osobne to veľmi vyhovovalo, keďže je to žáner ojedinelý a ne na každej konzole si môžete niečo podobné zahrať. Navyše Tenchu má svoju kvalitu viac v recenzii, ale ako opakujem, pre mňa osobne viac väčšia zábava než Medworld. Ženská partnerka Lenio Krevica, ktorú môžete poznať pod nikom Cukrkostka, už to meno hovorí samo za seba, prinesla recenziu na pomerne veľkú handheldovú pecku, ktorá čoskoro bude sfilmovaná, Profesor Layton. Je to na bázi Sherlocka Holmesa, avšak z japonskej produkcie a myslím, že ten, kto mal česť túto hru hrať, si je vedomý ich kvalít. Ostatné si môžete prečítať v recenzii. Sám Lenny Kravitz mi postol pár dobrých správ, že jeho rodina hier sa rozšírila o veľmi zaujímavé tituly, z čoho asi najviac by vás mohol zaujímať Manhunt 2. Rozhodne to nie je žiadna novinka, avšak ak sa spätne pozriem na nejaké portfólio stránok, budeme asi tak 3. alebo 4. stránka, ktorá tú recenziu na túto hru vyreportovanú z PS2 a z PSP priniesla. Minulosť prenášame opäť do budúcnosti. Broken Sword sa vracia sa na Nintendo Wii s podtitulom The Director Cut s vylepšenou grafikou, s pridanými dialógami, s možnosťami hrať za postavy, ktoré ste v PC verzii hrať nemohli, no a samozrejme s prispôsobeným Wii ovládaním. Vidíte, že hra je ešte zabalená, takže na recenzii začínam pracovať tento víkend, tak ako som zvyknutý a už som si to aj trošku zaužíval, že víkend odohrajem hru, prvé 2 dní už recenzujem a môžete ju nájsť na stránke. Sekciu články odložíme a ešte než sa vehneme na bežné aktuality, chcel by som len tak zo zaujímavosti predstaviť postup Wii-Points kartičky, ktorými si rozširujete vaše konto. Vo WC sekcii sa predávali doteraz ako hry v obale, presne v takomto obale, si nevšimáte, to je papier. Tu bola náplná kartička, ktoré ste po zetrení kódu si pripočítali 2000 bodov. Nintendo odteraz prechádza na pomerne, myslím, že dizajnovo lepšie riešený papierový obal, ktorý už aj, vidíte, tenký, ktorý už svojou prístupnosťou dáva celkový estetický dojem profesionality. Veľmi som prekvapený, keď som si rozšeroval výbody za účelom zakúpiť novú pecku vo WC sekcii Zelda Major Mask, ktorú takisto v retro návrate čoskoro prinesiem na našej stránky. Takže, tu máme odložené hry a hmotné statky, ktoré sa mi tu pod nohami váľajú. A prechádzame k zaujímavostiam zo sveta Nintendo. Motion Plus, aplikácia, ktorá bola na poslednej E3 síce prezentovaná, ale dalo by sa povedať, že v záplave tej močky, ktorú nám tam predstaviteľa Nintendo nastavovali ako pokazenú kašu, sa rozhodne dodnes radila ako očakávaná záležitosť. Vec, ktorá má pohyby remote a nunčaku preniesť do širšej sféry, bude to snímať uhly, natočenia, rýchlosť pohybu,
smer, kam remote pošlete signál smerom do snímaču, do senzorbaru, a tak sa má táto aplikácia stať akousi predajnou súčasťou určitých hrách, ktoré by tento pohyb mohli využiť. Nintendo ohlasilo dátum orientovaný na júl, respektíve júl 12, kde by sa táto aplikácia mala však začať predávať sama o sebe bez nejakej podpory hier, až následne bude podporovať túto vecičku s pokračovaním Wii Sports. A EA sa rozhodlo do nej investovať, myslím, že veľké financie, keďže prináša PGA Tour 2010, ktoré bude túto aplikáciu plne využívať, perifériu plne využívať, a takisto tenis so starými legendami v tak trochu komiksovej grafike, respektíve karikatúry, avšak uvidíme, nakoľko sa to stane využívané a nakoľko predovšetkým ostatní vývojári sa rozhodnú do toho vraziť svoje peniaze a posunúť to niekam ďalej, keďže Nintendo samotné môže vydať akokoľvek zaujímavú perifériu, avšak ak od ostatných výrobcov nebude žiadna odozva, tak to zapadne prachom, jak hráčka, cez ktorú vlastne nahrávam tieto videá. Tí, čo vedia, o čom hovorím, sa môžu pousmiať. Vimotion Plus sa bude predávať v plastovom obale, ale ako ja to volám v plastovom kondóme, ktorý sa podľa slov výrobcu nebude dať odstrániť, čiže si nebudete môcť vytiahnuť Motion Plus a strčiť si ho do bička, len to sa s ním pohrávať a bude to tam musieť zasádzať jak neviem, paradajky na zahrade. A jediné riešenie je, že vraj násilím to dostať von, takže neviem ako vy, ale ja už si teraz berú si nožík a vyrežem to z toho jak tumor, keďže sa mi ten plastový obal vôbec nepáči a nikdy to nebudem používať. To sú ale dizajnové doplnky, ktoré už si každý bude riešiť sám. Na záver prehľadu článkov tu máme blížiacu sa E3, na ktorú sa valia informácie, ako keď hodíte snehovú gulu z kopca. Začal to Reggie, predseda, respektíve prezident Nintendo pobočky USA, ktorý uistil, že hardcore hráči sa na najnovšej E3, ktorá mimochodom sa odohraje v júni, čo už je za chvíľu, že na akcii E3 Nintendo všetky vytrieze. No to dúfam, pretože minulý rok sme boli ovalení doslova blbosťami numerov uno, ktoré prezentovali ešte trápnejší ľudia, a tak očakávame samozrejme Zelda. To je povinnosť, si myslím, že ak chce Nintendo udržať svojich hardcore fanúšikov, medzi ktorých sa rád radím. Avšak očakáva sa aj úplne nové ohlasenie úplne iných značiek, ktoré by mali Nintendo opäť dostať do výsledenia, neviem, v predajných číslach, pretože to nie je všetko. Hry robia konzoly, nie konzoly robia konzoly. A tak očakávame, uvidíme, ako sa to vyvinie. Každopádne dneska, respektíve včera, dneska je piatok, sa objavila informácia od malého obchodníka z US siete, ktorý dostal indíciu od Nintendo, že si má pripraviť regál na veľkú zásielku, ktorú budú distribuovať na Vianoce. Pochybujem, že by to bola Wii Zelda, keďže ohlásenie hry ešte neprebehlo. Ak sa tak stane v júni na E3, čo sa tak dúfam teraz stane, tak pochybujem, že by tá Zelda tento rok ešte vyšla na Wii, čo si myslím, že blbosť nikdy to tak nebolo a vývoj každej Zeldy prechádzal 4-ročným cyklusom, ak nedlhším, o ktorom sme my nevedeli cez internet. Takže ak bude niečo bombastické distribuované v decembri, rozhodne to nebude Zelda a môžeme sa iba nechať prekvapiť, čo to vlastne bude. Endgame Live 3, jubilejné, môžeme si zatlieskať, skončí. Dúfam, že ste sa u neho dobre bavili a za týždeň sa znova uvidíme. Dark Peace.